Ako sa dostaneš najlacnejšie do Dubaja z Abu Dhabi? Je to jednoduché. Keď prejdeš pasovú kontrolu, chod rovno na exit. Prejdeš cez dvere a uvidíš tabulu s nápisom Shuttle Bus smerom doprava. Po pár metroch uvidíš zelený stánok, kde si kúpiš lístok. Za tebou budú dvere von na ulicu pred letisko, tu pôjdeš tiež doprava a už si na zastávke autobusu. Za hodinu, hodinu aj pol budeš v Dubaji. Naspäť si kupuješ lístok tam, kde si vystúpil. Pred hotelom Premier Inn je takýto malý stánok. Cena jedného lístka je 35 dirhamov. Zhruba 9 eur. Ako sa dostaneš najlacnejšie do Dubaja z Abu Dhabi? Je to jednoduché. Keď prejdeš pasovú kontrolu, chod rovno na exit. Prejdeš cez dvere a uvidíš tabulu s nápisom Shuttle Bus smerom doprava. Po pár metroch uvidíš zelený stánok, kde si kúpiš lístok. Za tebou budú dvere von na ulicu pred letisko, tu pôjdeš tiež doprava a už si na zastávke autobusu. Za hodinu, hodinu aj pol budeš v Dubaji. Naspäť si kupuješ lístok tam, kde si vystúpil. Pred hotelom Premier Inn je takýto malý stánok. Cena jedného lístka je 35 dirhamov. Zhruba 9 eur.